pekne. Vážené dámy, vážení páni, ja som veľmi rád, že sme sa tu nás stretli, pretože revolúcia vždy v dejinách ľudstva znamenala zmenu. My sme hovorili vtedy v 89. o nežnej revolúcii a môžeme byť radi, pretože keď si vezmete veľkú francúzsku revolúciu, tá bola krvavá, Robespierre popravoval ľudí na ulici. Keď si vezmeme 89. a Rumunsko, tak Čaušesku v podstate takisto bol utopený v krvi a my sme naozaj ako civilizovaní ľudia prišli so zmenou v novej kvalite, s novými predstavami. Určite táto zmena nám doniesla veľa pozitívneho. V prvom rade to bol voľný pohyb osôb. Bola to sloboda, bolo to vierovyznanie. Boli to veci, ktoré sme dovtedy nejednoducho nezažívali, ale treba si povedať, a keď som si dneska pozeral tie predsavzatia z 90. roku, že táto zmena mala aj svoje negatíva. Medzi tie prvé negatíva snáď by bolo treba spomenúť ohromnú spotrebu a vplyv na životné prostredie a vôbec na klímu, pretože vec peňazí, respektíve tá nadspotreba, ktorá bola od toho 89. tak sa zmnožila až, alebo znásobila až 5-krát. Neviem, či to môže vydržať naša planéta, ale v každom prípade sa bude treba nad tým zamyslieť a robiť nejaké zmeny. Sila peňazí v podstate vstúpila aj do politiky. Oligarchovia, ktorí ovládli štátny majetok a začali rozhodovať o štáte, tak to je druhá obrovská chyba, ktorá sa tu nastala. A treba povedať, že niektoré štátne orgány jednoducho neboli a nie sú funkčné. A najhoršie je na tom to, ak sa znefunkčnila prokuratúra, respektíve ak sa znefunkčnila polícia, súdnictvo. Toto, čo dneska zažívame, to je zlyhanie štátu ako takého. To sú dve veľké poučenia, z ktoré by sme si mali vziať k srdcu a jednoducho to napraviť. Napraviť to opäť nejakým ľudovým tlakom, nejakým frontom, nejakou ľudovou, a teraz poviem, mocou, ktorá tieto veci musí dať do takého právneho stavu, aby tí ľudia mohli povedať, že sa im tu na žije lepšie. Ešte, ak dovolíte, by som možno spomenul vec, ktorá 89. predchádzala, respektíve ktorá sa udiala práve na deň študentstva a bol to rok, kedy nemeckí okupanti v Českej republike obsadili všetky univerzity a akademickú pôdu, kedy v podstate sa zamedzilo na akademickej pôde akýkoľvek debatám a jednoducho prišla hnedá revolúcia, ktorá sa snažila zmeniť Európu, ktorá sa nakoniec v 45. na prospech nás všetkých, ktorí tu na dneska žijeme, jednoducho zmenila a zanikla. A potom ešte možno treba pripomenúť 68. rok, to je rok okupácie a v podstate upalenie sa Jána Palacha, ktorý súvisí tiež s týmito troma udalosťami. No a zdalo sa, že táto obeť bola márna, ale po 89., keď kňaz, ktorý ho pripravoval na túto misiu, v podstate odhalil tie svoje myšlienky, respektíve tie pochody, ktoré Ján Palach vtedy mal, tak naozaj do dnešných dob malo veľký význam. Želajme si spoločne, aby sa všetky výdobytky z 89. uplatnili pre ľudí. A tie chyby, ktoré sú, aby sa napravili, pretože ak sa nenapravia, bude musieť byť ďalšia zmena, ďalšia revolúcia, ktorá jednoducho tieto výdobytky bude musieť dosiahnuť. Ďakujem vám, že ste prišli a ešte príjemný večer. Učinári, profesor William Dolník, ktorý učil aj na Liptovsko-Hrádovskom gymnáziu, Oldo Hlaváček mladší, Miky Konečný, Saša Slavkovský, predstavitelia hnutia Verejnosť proti násiliu. Všimol som si, že balkón je zladovatený. Vravím Ivanovi, dávaj si pozor, šmíka sa tam. Bola to taká dvojzmyselná veta. November 1989 mi umožnil slobodne žiť v slobode aj v demokracii. A okrem iného aj sa naplno venovať žurnalistike, napriek tomu, že som ju v bývalom režime nemohol z ideologických dôvodov študovať.
Nižná revolúcia mi dala slobodu, zarámovanú v ráme zodpovednosti a čestnosti. Dala mi aj demokraciu a vieru, že pravda vždy víťazí, respektíve zvíťazí nad lžou a nenávisťou. Toľko z odkazu Martina Dropu. Takže 17. novembra Hrádku. 17. novembra Hrádku nebolo nič. Ja ako sledovateľ zahraničných televízií som sa 19. novembra večer na českej televízii na ČT2, ktorá vysielala Svetku Mísku, bola osobitná česká televízia, slovenská televízia, som sa dozvedel, že sa práve niečo stalo. To bola nedeľa večer. No a už v pondelok sme sa dozvedeli prvé správy, že sa naozaj niečo stalo a že je zle, že proste nehrajú divadla a študenti začali rozosnú stávku. Potom čo sa občianske fórum zdalo školu zakladá VPN. No a v našom meste zhruba v tom týždni bola prvá taká demonstrácia, bola veľmi silná. Že sme mesto mladých študentov a mesto škôl, kde sa všetci žiaci škôl z internátov a občania mesta stretli pri kultúrnom dne. A už tam boli také veľmi silné emócie. Tí žiaci elektrotechnické školy si vypýtali na pódium pána Jana Zemana, ktorý kandidoval na nového, potom už na nového riaditeľa školy. Aj zástupcovia občianskeho VPN na ostatných školách prišli na pódium a mali svoj ohlas u svojich študentov, ale pamätám sa, že žiaci z elektrotechnické školy boli najhlasnejší a naozaj podporili inžiniera Zemana. Ja ešte by som chcel k tomu všetkému povedať, že pamätám sa, že sme vyhadzovali Baranice do vzduchu, štúkali sme kľúčami. Teraz sa na to takto možno mladí diváci, akože nič sa nedeje, alebo nedialo, ale kedy sa dialo. Ja som na Facebooku napísal, že mestskými postavili sa na centre voľného času, ktorý to nepieliera výraža našim prepustením z našich pracovných miest, ak my zvolíme starého priateľa. To bolo zhruba jar 90. Také prvé vyslovenie dovolené našim riaditeľom v školských službách. Takže nebolo to jednoduché a ešte poviem jednu vec. Nechcem už moc spomínať, ale ešte aj k tomuto ďalšom vývoju ďalej. Ja už dneska alebo včera alebo poslednú dobu som si prečítal alebo vypočul množstvo debát o nižnej revolúcii, o dôsledkoch, príčinách, o súčasnom živote, ako to vnímame. Vnímame to dosť blbo, ja viem, že to vnímame blbo, ale je to všetko v nás, podľa mňa, ja poviem svoj názor. Chcem, aby sa aj všetci do toho zapojili, čo sme tu, alebo aspoň pár ľudí, čo sa nebojíte, alebo chcete niečo povedať. Nás je to všetko, lebo nedokážeme zobrať svoj osud, alebo veľká časť politikov, hlavne politikov, a aj nás voličov, sme nedokázali do svojich rúk vziať svoje osudy, naplno. My si urobili takú ľahšiu cestu odporu. Tu hovorím aj o sebe. Nehovorím, že na 100%, ale proste každý sa ulieval a nechcel ísť do toho naplno. A toto je dôsledok toho, čo to stalo. Čiže máme skorumpované súdnictvo, prokuratúru a políciu. Čiže môžeme novú revolúciu si tu naurobiť. A to už nám nepomôže ten teraz, lebo už sme tu na informačnej spoločnosti a máme už tu tak silný vplyv cudzích krajín, a mocnosti, že už ani nevieme, či sme. Ja len chcem zase povedať iba frázu, ale máme možnosť Maďar alebo koncom zimy zmeniť. Ja vám prajem ešte príjemný deň a ďakujem za svoje nepočutie. Pamätám, mal som 14 rokov a študoval som na strednom odbornom učilišti v Starebnom Prešove. A vtedy akurát, keď bolo to zhromaždenie na námestiach Prešove, bolo tiež také obdobie je veľmi sichravé, tak tiež vychovateľne nás nechceli pustiť. Tak my sme z balkónov skakali, štvorposchodová budova, vždy sme sa tak prešupli z balkóna na balkón, na to najnižšie, a všetci sme utekali, takže nemohli ani vrátnik, ani nás tí vychovateľia nejak zastaviť. Hej? A mal som 14 rokov a nevedel možno som, do čoho idem, ale vo vnútri človek vždy cíti, že to dobre potrebuje, že chce ísť za tým dobrým, že chce ísť za nejakou zmenou. Ale chcem trošku podotknúť, že v prvom rade by sme si mali my uvedomiť, že ak chcem zmenu, musím ja vo svojom vnútri mať tú zmenu.
tomu dobrému. Aby som ja naplňal to, čo očakávajú odo mňa tí moji priatelia, známi a tak ďalej, celá rodina. Tak to je také podstatné, že my sa mamoríme po všelijakých tých výdobytkov tohto sveta. Tie sú, majú byť nám len napomocné. Ale predovšetkým, to, čo sa vytráca z tejto spoločnosti, je priateľstvo, je spolupatričnosť a všetko to, čo by malo naplňať to duchovné poslanie človeka, ktoré má v sebe. Tak ja vám prajem, aby naozaj sme boli ľuďmi, ktoré máme srdce otvorené pre tých, ktorí sa pohybujú v našom blízkosti, v našom okolí, tak nech nám to vydrží, aj keď nás je tu málo, ale naozaj ja vám prajem, aby sme spoločnou cestou kráčali k tomu dobrému. Takže pekný podvečer ešte. Ďakujem. Keď Danka hovorí o tých spomienkach, tak a počúvame Karla Kryla, tak mám takú spomienku na Karla Kryla, ktorý tu bol vlastne v Hrádku dvakrát. Hej, a na jednom koncerte som bol s ním, osobne som to fotil, a mu hovorím, že práve v 68., nie, v 69. som bol v Prahe, a práve vtedy pristali Američania na Mesiaci. A vtedy vydal aj Karel Kryl LP plátňu, alebo teda Bratničku zavierie Vrátka. Tak mu hovorím, že mali sme tak málo peňazí a teraz bolo medzi tým, či si kúpime mapu Mesiaca alebo jeho plátňu. Hej, a on hovorí, na čo ste si vybrali? No samozrejme, že tú plátňu. Hej. No a tak vtedy mi daroval noty, hej, mám to aj doma niekde, proste je to podpísané od Karla Kryla. A druhú spomienku mám, keď som vystupoval na Ararat, tak išli Arménci. Hej, a Arménci išli s gitarou na tento Ararat. A mi stále vrtalo v hlave proste, čo ste s tou gitarou, na 5200 metrový kopec s gitarou. Hej. A ono hovorí mi, viete čo, že toto je gitara Vladimíra Vysockého. A on vždy chcel na Ararat vystúpiť, ale sa mu to nepodarilo. A tak v tej mojej spomienke to, že takto som mal možnosť s takýmito dvoma bojovníkmi na slobodu byť aj Vladimír Vysockým takto symbolicky. Ďakujem. Dva koncerty, jeden bol málo a keď mal medzi koncertami, tak sme s ním sedeli a pripravili sme mu také pohostenie. Kolega z Kokavy doniesol domácu šunku, šoudru, ak si pamätáte, a možno, že aj vy to tak voláte, ale oni to teda tak volali, domácu šunku a nechali sme ho to krájať a on si krájal na veľmi, veľmi tenulinké kúsočky a hovoril, že jednak, že mu to chutí a keď sme sa pýtali, že prečo až tak na tenučko, že ono je to tak, že niekedy je to, že človek má veľa a niekedy je tak, že nemá čo jesť, takže si sa naučil v exile aj to, jednak sa neprejedať a jednak sa to jedlo šetriť. A druhá taká spomienka, možno, že si pamätáte tých, ktorí ste boli na koncerte, on mal, poprosil, na, alebo teda mal pri stoličke, mal fľašu piva, aj sa občas počas koncertu napil, ale on bol fajčiar. Cigarety s filtrom, ale mal špičku cigaretovú a sám si šúlal cigarety. A keď si tú cigaretu ušúlal, tak si ju prelomil na polovice, tú jednu polovičku dal do cigár špicu a tú druhú si odložil do tabatierky, mal takú peknú, malú, striebornú tabatierku. Tak zase otázka, že prečo? A rovnaká odpoveď, že nie vždy mal na cigarety, nie vždy si to mohol dovoliť a že mu to ostalo ako taký zvyk, že tú cigaretu si skrátka musí rozdeliť na polovice, aby si mohol zapáliť aj o ďalšiu chvíľu. A my keď sme mali vtedy, keď sa nám podarilo cez Kristínu Královú vybaviť tento koncert Karla Kryla, tak my sme mali tak natrieskané sály na obidva koncerty, že keby vtedy sála kultúrneho domu možno mala 1000 miest, tak by sme ich na dva koncerty zaplnili. A čo bolo pre neho úžasné, bolo to, že on tu vlastne kopec rokov nebol, bol mimo. A že hľadisko s ním spievalo jeho pesničky a že ho to až mrazilo.